Servuste ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska ideme na workout. Ideme na to. Ideme na to. My sa s vami srdečne rozlúčime pri tomto epickom momente, ak tu sedíme na týchto tyčkách. Áno. A ďakujeme vám, že ste si pozreli toto video až sem do tohto momentu, do konca. A môžete sa tešiť na ďalší pár, ktorý sa bude konať o mesiac. Ale miesto ešte nepovieme, miesto je tajné. Nechajte sa prekvapiť a kľudne hovor teraz ty. Dúfame, že sa vám toto video páčilo. Buďte ready na ďalšie bláznostva. Budú určite pokračovania takýchto typov videí, ale určite budú aj srandy a tak, takže buďte ready a vidíme sa na budúce. Servuste, čaute. Majte sa. A teraz jak si idete dole? Ideme. No a teraz ako pôjdeme dole? Počkej, ne? Ja som sa zasekol. Vidíš? Ahojte. Majte sa.